Čaute. My už cestujeme. Všetci, zakývajte. Ahoj. Zakývajte. Toto je Superstar Walk, hej, prvý. Aj posledný. No a dneska sa dozviete nové pikošky. Možno zo zakulisia Superstar. Posledného finále. A nikomu to nehovorte. Kapičko na regeneráciu. Čo to papkáš? Monči? Tu máme perníšek. Šušen. A tu na pán piekol. To sú práve české. No. Hej. Kúkaj tu. Všetci tu chalujú. Len mňa nechali na sobu. Fajne. Chucici? Fajne. 10-10. Tady sú perníčky a tady sú všetko ostatní. Tady sú všetko ostatní. Daj to sa! Ďakujem. Test, test. Tu máš tak, aké tvrdé sú, však my vyláme zuby. Čo je toto ako? Daj to vidíte? To, čo čokoládu vyhodíš a sníš ten obal. Mhm. Dobre. Čo je? Popík si na peče, no. Ďalší dvaja. Hej, kde je ten druhý? Určite ich poznáte. To je tá, ktorá rozplakala pána Haberu. Presne. A tento tu na Leoško ho zazdielal, no určite viete, hej. Hello, za kúsmek práve. Jedem. Fajne. Veľmi sa tešíme. Veľmi. Čaze, jo. A akože hľadáme našou ďalšiu superstaristku. Sme prišli. More! More naker. My sme, on mi volal, ja som byla, ja som chcela do... Toto je hrot. Hrot. To tak bolo vychodil, môžem tam dať ten Sahara. Ešte jednou. Choď. Dobrý, krásny den, celý den. Už jsme tady na Airbnb a já parkuju na zákazu. Děkujeme, moc krás. To nevadí, ale ideme tour de ven do Airbnb. Ukaž nám to, čo tam je. Zdeno je fajné, 4 postele a exit. Tady je Majky, může spát, ne? Tam jsou dvě. Dvěre? Dvěre. OK, takže tu máme takto. Můžu si dávat? Dáme si váňu? Dáme si společnou váňu? Dáme si váňu? Daj si. Záchod pre chlapcov, keby si chceli umyť riť. Ja si chcem riť. Tu na, nevieme čo je, tu je Carmen. Tu sú ďalší partner. Dobrý deň, ja bych vás chcel privítať v našem Airbnb. Praha 1. Fajne. Tada. Jo. Dobře, tak ja to akože kameruju, jo. Dobre, tak som v hodnou chvíli prijela. Tady je akože v obývák, jo. Tady je telka akože na ten obývák, akože. Jo, tady sú ďalší, všetci kúkajú. Aha, poď Monča. Poď. Aha. Yeah. Aha. Dobre, my sa presunieme do kuchyne. Takýto veľký stolíček, tu má kuchyňa, kokos, krásna. Takýto výhľad máme, hej, takýto. Tu je hneď poliklinika taká, takže... Ja som myslel, že tady sa
presúvame do veľkej predsiene. Toto je Martin. Toto je Majky. Toto je Petra. Toto je... Tu niekto je. Tady ďalší záchod. A ďalší vana. Tu je predvoch. Krásny apartmánik. Zrkadielko, zrkadielko, povedz, že kto bol najlepší superstar? Tak tu je ďalší pokoj. Jo. Ísť, no ja ti potrímem. Človek na čas stratí to poslední, co má. A kvôli vám se vrátí, až mu bude zbývat tma. No tak hudbo hraj, aj tu nejsem sama. Ja slyším sa. Já tma, volává. Pokračuje. Ahoj. Prišiel Laci, finalista. Krásny večer, ja finalista. Momentálne ideme do taxíku. Tam sú vzadu, ahoj, tu sú vpredu. Ahoj, Mire. Dobrý večer. Dobre. Momentálne ideme do taxíku. Momentálne. Čo, však tam nič není vidieť, a Laci ho už vôbec ne v tej tme. Bez nič. Sme išli zo Spiskej, zo zbordelu. Zo zbordelu. Do solárka. Bez nič, psovi nič. Langeris. Langeris. Pozrite, kde sme. Kúkajte. Yeah. Tu je ďalšia superstaristka, najlepšia na svete. Ahoj, pozdravujem na Slovensko. Žilina. To najviac. Tak ne Žilina. Spiska Nová Ves. Spiska Nová Ves. A kde sme teraz?
Teraz sme na grand finále Superstar. Nachádzame sa ve studiu Jinonice. A nemáme si kam sednúť, ale to nevadí, pretože my sme VIP, takže pro nás nejaké místo určite najdú. Presne tak. OK, takže akože sme na finále. Dobrý deň, jak sa máme? Máme sa výborne. Okidoki. Môže byť? Áno, tak dobre. Sú nejaké moje ľudia? Superstaristi, superstaristi, hej, superstar, áno. Láci. Zostav duka, zostav Janko. Rožku si nasaď na noc, lebo ti je k ničemu. Čo aspoň sa mi pozdrav do videa. Serus. Dika. Serus. Teď bude mít sledovanosť. Ja jenom pro sledovanosť. Ja si jenom pro lajky normálne, bo je tohoto. Reklamní break. Je to fajn, je to úžasné. Protože přerušovaný pořad je bezpečný pořad. Aké máte za... Dík. Ježišme. Aké máte zatiaľ pocity? Máme skvělý pocity. Jo, mě tady švihnu. Držíme. Moje pocity sú niekde medzi tým a tak. A neviem, kedy presne to bude. Ak by som prišiel, tak čo? Souhlasím s Martinem, má pravdu, že občas to je takový a někdy to je makový. Už jdeme, jdeme. A pšpšpeme, pepe. Nikolas, yes. Otec, na tri. Na tri. Žuva. Tell me why.
but trust in who we are. And nothing else matters. Čoraz príde dáva, čo dáva, skúsme to nájsť. Láska, smiešný romantik, láska. Láska, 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 láska. When my skin grows old, my breath is cold. And I'm thinking about you, about you. It's so cold, to breathe ourselves in vain. A tragic place to stay. Víťaza už máme, momentálne už ideme taxíkom na hotel a party pokračuje. Dobrý deň, dobrý večer, dámy a pánové, chceli by ste vás přivítat u novoročního aktuálny drinku. Tak jenom půlku. Maršál Borovský. Na zdraví. Je to poblité. Ego, že vědre. Já se z vás se seru. Jestli mu to, jestli mu to prasata. Ty píšo, ty máš to. Po ťažkej noci. Alebo nenocí, nespaní. Ja som ešte ani noc nemala, hej, ako... Ja mám ešte stále ráno. Ráno, večer som šel spát, akože hnedovlasý a teraz som takýto. Dobrý. To sú tie vianočné zázraky. Takže tak. Čo na tomu povieš? Pôjdem spať. A milujem východňaru. Dobre. Borovičko. Učenie. A teším sa, až kľúci budete mít tu, ten váš bojmen. Pome! Lásky! Krásny superstar máme za sebou. Áno. Čo na to povieš? Že, aký je víťaz? Víťaz? Ja som spokojený, akože... Já jsem fanděl Adamovi a samozřejmě i Elizabet, ale Adam jsem dodal o trošku víc. A co pověte vy? Já jsem fanděla Kataríně. Já jsem fanděla sobě, ale já jsem vypadla. Takže jsem fanděla dále Kataríně. Teda taky vypadla, ale je stejně nejlepší pro mě. Radši už nebudeme nikomu fandit, protože každý tomu fanděl vypadne. Končiť tento vlog takto, pretože každý išiel svojou cestou, každý išiel niekam inám. Takže čo vám k tomu poviem, Superstar skončila, skončila jedna veľká kapitola. Za chvíľu končí rok 2021 a ja len v skratke poviem, že ďakujem za každého človeka, ktorého som mohla cez túto súťaž spoznať, pretože sú to úžasní ľudia, úžasní muzikanti a speváci. Takže dúfam, že sa budeme naďalej stretávať a budeme mať také vzťahy ako doteraz, pretože je to neskutočné a všetkých milujem. Takže dúfam, že sa vám tento vlog páčil. Ak áno, zanechajte like, koment, zdieľajte to. No a uvidíme, možno budú aj ďalšie vlogiky. Ďakujem všetkým účastníkom a šťastné a veselé Vianoce vám prajem. Pa, pa.